V týchto dňoch prežívajú deviataci významné obdobie. Čaká ich rozhodnutie, kam ďalej po skončení základnej školy. S cieľom uľahčiť im tento výber pripravilo Holičské centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie prezentáciu stredných škôl nazvanú Deviataci, vyberte si správne. Uskutočnila sa 15. decembra v priestoroch Kultúrno-osvetového centra Holičského zámku. Je zameraná predovšetkým na to, aby mali možnosť žiaci základných škôl získať čo najviac informácií práve z ich škôl, o ktoré majú záujem. Je tu vlastne 25 stredných škôl plus Úrad práce sociálnych vecí a rodiny, pretože sa snažíme vlastne ísť aj zo súlade s trhom práce. A myslím si, že žiaci majú možnosť dopýtať sa informácie, jednotlivé stredné školy sa prezentujú svojimi osobnými úspechmi, svojimi študijnými odbormi, mimo študijných krúžkových činností a mnohých iných ďalších aktivít, ktoré tieto stredné školy ponúkajú. Po úvodných slovách hlavnej organizátorky podujatia privítal a pozdravil prítomných účastníkov aj primátor. Deviatakom zaželal predovšetkým šťastnú ruku pri voľbe ich budúceho stredoškolského štúdia. Pozornosť mnohých potom zaujala módna prehliadka, ktorú pripravili študenti strednej odbornej školy Strážnici z odboru Aranžér. Ďalšiu časť kultúrneho programu obohatila svojimi vystúpeniami Holícka základná umelecká škola. Viac ako 20 stredných škôl z Holíča, okolitého regiónu, ale tiež zo susednej Moravy, prostredníctvom pedagógov a žiakov poskytla deviatakom informácie o odboroch, predmetoch či špecifikácii svojej školy. Viaceré doplnili informácie názornými praktickými ukážkami. Samozrejme, že každý žiak v prvom rade zhodnocuje svoje študijné výsledky a potom motivácia, čo ho zaujíma, čo ho baví a na čo sa aj cíti. A tu mám vlastne možnosť získať práve tie informácie, ktoré on potrebuje. Naše centrum poradenstva vlastne nadväzuje v takých jednotlivých fázach, že my väčšinou u 9. ročníkov robíme profi orientáciu, kde vlastne testujeme žiakov, na čo majú predpoklady, kam sa hodia, aký vhodný typ štúdia by bol pre nich tzv. Našitý. A v tej druhej fáze im ponúkame práve prezentáciu stredných škôl tu v tomto osvetovom centre teraz prvý raz, kde majú možnosť sa vlastne dopýtať tie konkrétne informácie už od tých jednotlivých stredných škôl. Spolupracujeme s výchovnými poradcami zo základných škôl a vlastne vzájomnou spoluprácou si ponúkame informácie, čo je vhodné, čo nie je vhodné a myslím si, že práve táto aktivita sa osvedčila, hlavne ale spolupráci s nimi. Pri výbere strednej školy je z pohľadu budúceho zamestnania dôležitá tiež otázka možnosti a kapacity konkrétneho žiaka úspešne absolvovať vybraný študijný či učebný odbor, ale aj uplatniteľnosť na trhu práce. Podľa aktuálnych informácií v ostatnom období klesla v regióne Skalica a Senica nezamestnanosť. Na strane druhej však zamestnávateľom citeľne chýbajú predovšetkým operátori vo výrobe. V 15 rokoch si správne zvoliť svoje ďalšie vzdelávanie býva častokrát obťažné. Mnohí deviataci, ktorí na prezentáciu stredných škôl zavítali, však majú v tejto otázke väčšinou už jasno. Si už v tejto chvíli rozhodnutá, kam na strednú školu, alebo ešte rozmýšľaš? Som rozhodnutá, vlastne chcem ísť do Senice na obchodnú akadémiu. A potom prípadne ďalej na vysokú? Áno, určite, určite áno. Ja už mám školu vybratú, ale možno sa ešte niečo nájde. Máš už konkrétne teda hovoríš, máš jednu, prípadne aj nejakú ďalšiu alternatívnu školu? No, mám vybratý Gimpel v Skalici, ale môže sa ešte niečo zmeniť. Na zdravotnú, do Bratislavy. Prípadne nejakú alternatívu máš? Ešte ne. Chcem ísť do Bratislavy na obchodnú akadémiu. Do Bratislavy? Tu v okolí, v regióne, nie je nič bližšieho? Som rozhodnutá pre Bratislavu, lebo chcem zažiť niečo nové, akože väčšie mesto a lepšie zážitky možno a tak. Predstavu mám ísť na zdravotnú školu do Skalice a potom mám ešte strojarinu v Skalici. Prečo také zásadné rozdiely zdravotníctvo a strojárstvo? Zdravotníctvo, chcel by som pokračovať, môj otec vlastne, jeho šlapajách a strojárstvo, keď to taká druhá škola pomyselná, aby som mal vlastne tú strednú školu spravenú. Jedným z faktorov, ktoré stredné školy pri rozhodovaní o prijatí zohľadňujú, je okrem iného aj to, či je uchádzač úspešným riešiteľom predmetovej olympiády alebo víťazom súťaže, ktorá súvisí s odborom vzdelávania.
Rovnako sa prihliada aj na výsledky dosiahnuté v celoslovenskom testovaní žiakov 9. ročníkov základných škôl. Určite každá stredná škola zohľadňuje výsledky zo základnej školy, to znamená v rámci testovania deviatakov, ale takisto zohľadňuje aj výsledky vedomostných súťaží. Samozrejme, že kritériá si každá stredná škola zostavuje svoje, takže určite sú tie kritériá trošku iné na gymnáziách a určite iné na stredných odborných školách technického zamerania, ako máme my. Na záver ešte pripomeňme, že vyplnenú prihlášku na odbory, kde sa vyžaduje talentová skúška, treba podať riaditeľovi základnej školy do 20. februára. Pre ostatné študijné a učebné odbory je určený termín 10. apríl 2017.